Všetko pripravené na štart tohto obedného stretnutia v Prahe. Zápas medzi Rakúskom a Veľkou Britániou sa v tomto momente začal. Ešte raz vám príjemné sledovanie od mikrofónu želá Andrej Fuchsa. No a so mnou je tu aj naša hru na Hubera, už Baumgartner, Haudum. Posledných 15 sekúnd presilovej hry Rakúska, Zwerger, Unterweger, nemá to vás to už prvé, ale dáva gól! Rakúšania vedú 1-0! Pekná tvrdá strela pod vyrážačku. Ale dobre to zahrali, trošku malá nepresnosť, predsa len sa chlamal už prvej, ale bola... Sa presadil druhýkrát na šampionáte, skorovali proti Švajčiarom, ktorý to bol tiež presilovky, teraz výborná práca Hubera pred bránkou. Bounce, veľa toho nevidel. Perlini pod seba na Mozyho, Mozy si vylepšuje stáčku pozíciu, ešte Perlini, šanca, Vicker čaruje! Wow! Vicker tam natiaľ, zúfal svatú ruku a to trafilo ho to. Poď sa na to pozrieť. Ako Jano Lašák v semifinále 2-2 proti Švédom. Tak teraz. Vidíme, už tu bol prekonaný. Natal proste dozúfal svatú ruku a vidíme Kvrka. Priatívci, ktorí trošku tak očali počas tohto duelu. No a to sa veči vyhrajú a to nie O'Connor a máme vyrovnané. Využitá presilová hra 5-3. Briti vyrovnávajú na 1-1. Tak to bola bomba. Ale charakter mužstva preveria práve ťažké chvíle. Rakúšanov, ktorí sú už poriadne unavení. Bez puku sa hrá vždy ťažšie. O'Connor a Potamlej, ktorý tečoval puk, ale zle. Daut. Na pravom kruhu čaká prihrávku O'Connor. Ešte Perlini a Briti vyhrávajú 2-1. No. Veľmi ťažká situácia pre Rakúšanov teraz, ale v trojici, rýchlymi prihrávkami, potom to postavili. No a to už zastavíme ten len dôsledok Rakúšanov, mali to plné zuby a brankár Vicker nemal šancu. Vicker prekonaný druhýkrát. Blake. Aj Briti majú už pomiešané tie formácie. Mozy, Blake. Petlov, jeho nastrelenie, Vicker má s tým problémy a Briti dávajú gól a 3-1. Tak teraz prvé sa videli, dvoch útočníkov vyťahajú vysoko k modrej čiare a za modrú čiaru, tým pádom vyťahajú obráncov a jeho tu fakt je puky posúvať po mantinely, aby dostali ich von. No a následne prišlo 3-1, no neviem, pre Rakúšanov to bude znamenať. Tak tu mali Rakúšania šťastie, že Kicker zareagoval na teč. Následne, že Mouzy najprv zluftoval, ale potom to... Tak trošku spevná situácia na tribúne v rámci toho programu medzi prerušeniami, medzi hrou. No, teraz pozor na tento puk, ktorý končí v ránke. Rakúšania hrali už powerplay a neinkasovali. Tak chcel som povedať, že divák tu je spoza bytosť. Na tribúne teda chaos a zle vyhodnotenie, ale nalade to Briti. Máme hotovo. Samozrejme, Rakúšania hrali iba bank, potrebovali 3 góly, aby vyhrali ten zápas 4-3 prípadne, ale... Modrej čiare. A tu je Haudum. Haudum, pekne to zhadzuje, ešte Haudum, tak krásne to Rakúšania vykombinovali. A je tu presný zásah, ktorý strieľa Huber, ale to je neskoro. Pekný gól, ale presne ako si povedal, to už je neskoro a tento zápas hrali fakt v pohode. A tento zápas zaslúžene vyhrajú. Opäť sa presadila táto presilovková druhá formácia. Zrazu Rakúšania už nemali tlak na sebe, tak zrazu to išlo. Takmer dorazil Schneider, ale to je koniec. Veľká Británia